Výkupná hodnota Ježiša Krista je v tom, že jej uveríme rovnako, ako jej uveril náš brat Ježiš Kristus. Vykúpil sa z oddelenosti od Boha a to isté učí aj nás. Posledný súd je o tom, že nám pomáha rozoznať dobre od zlého, pravdivé od falošného, aby sme si mohli nechať to dobré a falošné opustiť. To všetko sa deje a udeje na úrovni mysli a tak v zabudnutí zhorí všetko falošné, čo sa v našej mysli kedy nachádzalo. Tak nastane vykúpenie každého a návrat do Božieho kráľovstva. Kristov druhý príchod dáva Božiemu synovi dar počuť hlas pre Boha, ktorý vyhlásuje, že čo je falošné, a čo je pravdivé, sa nikdy nezmenilo. A to je súd, v ktorom sa končí vnímanie. Najprv vidíte svet, ktorý to prijal ako pravdu, premietanú z teraz už opravenej mysle. A týmto svätým pohľadom vnímanie dáva tiché požehnanie a potom zmizne. Jeho cieľ je splnený a jeho poslanie vykonané. Konečný súd nad svetom neobsahuje žiadne odsúdenie. Vidí totiž svet ako úplne odpustený, bez hriechu a úplne bezúčelný. Bez príčiny a teraz už aj bez funkcie, v Kristových očiach sa len vytráca do ničoty. Tam sa zrodil a tam aj končí. A všetky postavy zo sna, v ktorom sa svet začal, odchádzajú spolu s ním. Telá sú teraz zbytočné a preto zaniknú, pretože Boží syn je bezhraničný. Vy, ktorí ste verili, že posledný Boží súd odsúdi svet do pekla spolu s vami, príjmite túto svätú pravdu. Boží súd je dárom nápravy, ktorým obdaril všetky vaše omyly a oslobodil vás od nich a všetkých účinkov, ktoré sa kedy zdali mať. Báť sa Božej spasiteľnej milosti znamená len báť sa úplného oslobodenia od utrpenia, návratu do pokoja, bezpečia a šťastia a zjednotenia s vašou vlastnou identitou. Boží posledný súd je rovnako milosrdný ako každý krok v jeho určenom pláne požehnať svojho syna a vyzvať ho k návratu do večného pokoja, ktorý s ním zdieľa. Nebojte sa lásky, lebo len ona môže vyliečiť všetok smútok, zotrieť všetky slzy a jemne prebudiť zo sna bolesti syna, ktorého Boh uznáva za svojho. Nebojte sa toho. Spása ťa žiada, aby si ju prijal. A svet čaká na vaše radosné prijatie, ktoré ho oslobodí. Toto je Boží posledný súd. Ty si stále môj svätý syn, večne nevinný, večne milujúci a večne milovaný, bezhraničný ako tvoj stvoriteľ a úplne nemenný a večne čistý. Preto sa prebuď a vráť sa ku mne. Ja som tvoj otec a ty si môj syn.